A že máte za sebou posledný zápas, ako by si ho zhodnotil z svojho pohľadu brankárskeho dnes? Tak zhodnotil by som to tak, že prvý polčas sme zaostávali za superom. Druhý polčas sme si povedali v kabine, že ideme ako tým a sa zlepšila naša hra, dali sme góle a dotiahli sme to do víťazného konca. Asi mrzí to, že ste nepostupili. Tak mrzí nás to. Boli tam nezhody v kabine, traja hráči nás podrazili a sa nám zle hralo. Tak to aj vypadalo. Myslím, že v budúcej sezóne by sa to mohlo podariť. Prakticky ten tým ostáva pokope vlastne. Tak dúfame, že sa to podarí. Prídu aj nejaké posily a zabojeme o ten postup. Čo sa týka teba, ty si prišiel z Beluše, takže ako sa ti tu hralo túto sezónu? Tak cítil som sa, cítim sa tu dobre, sú dobrí tréneri, môžem iba napredovať. Takže ďalšiu sezónu budeš tu pôsobiť ďalej? Áno, budem pôsobiť. Dobre, ďakujem.